A podľa mňa tento model, ktorý je momentálne, je úplne štandardný model. Fotbalový klub súkromný má prenajatý štadión za veľmi dobrú cenu a môže hrať na ňom fotbal vrcholový. Nech sa páči ďalšia otázka z vašej strany? Ak nemá kolegovia, môžem ešte Špeciálne. Môže nastať tá situácia, asi teda aj nastane, že Dukla ide z prvou ligou do Brezna. Ako si vy ďalej predstavujete, aký náklad mesta využite toho štadióna, toho obrovského štadióna na Štefničke? To je otázka, ktorá môže a nemusí nastať. Pokiaľ nastane, tak mesto nemá prenajatý štadión. To znamená, že tam budú fungovať len tie športy, ktoré sú pod armádnym strediskom vrcholového športu. Čo sa týka fotbalu, musíme hľadať nejaké náhradné riešenie. Jedno z riešení je aj to, ktoré trošku podrážilo pána Kováčika, pretože fotbalové kluby typu Rakitovce, Radváň a rôzne tieto, nazvime to, bývalé vidiecké fotbalové kluby, Kremnička, sa chceli dať dokopy a chceli hľadať spôsob, ako vybudovať štadión, ktorý by stačil potrebám možno prvej ligy aj v lokalite mesta. Doniesli sem jeden projekt, ktorý som ja nemohol odmietnúť, pretože to bol projekt, ktorý chceli prefinancovať z európskych fondov. Mesto by bolo získalo za 5% kofinancovania možno 120-130 miliónov korún. Štadión, ktorý by bol dostupný, ktorý by bol pre potreby športu od zase prípravky až po vrcholový, nejaký menší možno vrcholový fotbal. Ale môžeme ísť aj toto cestou. Ak pán Kováčik odíde, tak mesto bude podporovať samozrejme to, aby tu znovu bol nejaký fotbal a vrcholový fotbal a nebude to Dukla. Jednoducho povedané. Môže sa stať aj to, že odíde do Brezna, Podbrezova postupí do prvej ligy, možno najlepší, najkvalitnejšie hráči odídu do Brezovej. Bystrica môže zostať povedzme v normálnej extra lige hrať, teda na celú ligu ďalej. Čo tam by bolo mesto, alebo podporovalo by mesto potom takú? No, momentálne sme v situácii, že sme to každý rok podporovali, teraz hovorím cirka, sumou postaram asi 3 milióny slovenských korún. To boli presne dotácie do energií, máme vlastné osvetlenie na štadióne a etc. Čiže áno, bez problémov by sme asi týmto spôsobom alebo hľadať nejaké ďalšie zdroje, ako podporiť fotbal. Ale nemôžeme byť tlačení do kúta jedným riešením. Lebo jedno riešenie je predstava súčasného majiteľa klubu, ktorý hrá v Sorbonne ligu, a druhé môže byť predstava mesta. Ako netrúfam si tvrdiť, že kto by mal byť silnejší v tomto spore. Že efektuje ten, že odíde z mesta, nemyslím si, že je to ten správny efekt, lebo to mesto žilo s tou Duklou a ja si myslím, že je kopec ľudí, ktorí chodia na ten fotbal a dnes nie je nejaký tak veľmi vrcholový, to treba otvorene povedať, ale dobre, každé mužstvo má krízu a má konjunktúru, ale podľa môjho názoru toto je cielený proces, ktorý tu nie je jeden deň ani 2 dní. Asi nejaký dôvod na toto celé existuje a som presvedčený o tom, že dôvodom nie je mesto Banská Bystrica. Ja som namyslel trošku to, že povedzme, keby on odišiel preč, zobral niektorých hráčov, ale nechal povedzme ten základ, alebo ja neviem, mládežnícky futbal by mal zostať, a čo tvrdí on teda, ale povedzme, že by zostal aj ten prvoligový, že by Dukla nevypadla. Tak či sú ochotní, alebo či takáto myšlienka vznikla, povedzme tí ostatní sponzori, ako máme Kremnička, Rakitovec, futbalisti, ďalší, dať dohromady ten klub, tak aby fungoval v tej prvej ligy, neviem. To je vec ďalšieho riešenia, zatiaľ nevieme, ako sa zaspráva pán Kováčik, ako stále sa točíme okolo toho istého. Ja som naozaj úprimne vlastne pozval len preto, aby som vám povedal, že naťahuje pán Kováčik. On musí povedať, či teda bude hrať v Bystrici fotbal, alebo on to začal. Idem preč, lebo. No tak keď ide preč, tak sa mu asi nedá veľmi brániť, ale keď mesto urobilo kroky, ktoré on stále požadovalo, aby spravilo, a dnes to spravilo to mesto, sme v očakávaní, čo bude ďalej. Ak povie pán Kováčik, že odchádza do Brezna, tak samozrejme platí varianta, že sme status quo, štadión bude prenajímaný, asi nie fotbalovým klubom Dukla, možno áno, fotbalovým klubom Dukla, lebo tu chce mať zázemie, nejakú farmu, ako sa hovorí, pre mládež a tak. A to bude všetko. Povedal vám aj kedy? Vám dá tú odpoveď, alebo... Ja som s ním včera telefonoval, povedal, že dokonca dnes je v Banskej Bystrici po obede, tak ako je možné, že sa stretneme aj dnes, ale to nie je problém, ja sa s ním stretnem môžem kedykoľvek, ako len Balby. Podľa mňa on, ak prvýkrát reagoval mediálne bez mesta, teraz ja som urobil to isté, ja reagujem mediálne bez neho, tak nech on mediálne zareaguje teraz bez mesta znova, nech povie, že teda či je spokojný alebo nie je spokojný. Ja si myslím, že je to úplne správna hra, ktorá by takto mala fungovať. Ale ten nesprávny spôsob bol zvolený nie mnou. Pretože keby som sa bol zúčastnil tej tlačovky, tak poviem presne to isté, čo vám hovorím teraz.
Len samozrejme som v inej situácii, lebo existuje nejaký výsledok, ktorý som očakával, že takto dopadne. V tejto téme ste povedali, že najlepšie bolo, keby ministerstvo dalo štadión mestu ako dar. Nedá sa to. Nedá sa. To bola moja milná informácia, lebo zákon to už nemôže. Jasné, že pred 1. novembrom bol účinný, tuším, tá novela zákona, tam by sa to bolo dalo, ale teraz sa to nedá. Tam ešte posledná otázka. Žerečka, tak sa spýtať opak, ak by pán Kováčik povedal, že ostáva v Banskej Bystrici, čo mesto mu ponúkne? Odkúpi štadión od ministerstva obrany a bude ho dávať do prenajmu pánovi Kováčikovi alebo akým spôsobom? Čo mu ponúkne nejaké podmienky a ako dostane? Prvú podmienku, ktorú on povedal, splníme. Teda samozrejme, keď s tým bude súhlasiť mestské zastupiteľstvo, získame do majetku štadión. Tých variant je viac. Môžeme vytvoriť mestský fotbalový klub, Dukla Banská Bystrica, do ktorého mesto vloží do tej akciovej spoločnosti ten štadión a bude to mať vlastne gratis ako vloženie mesta do tohoto klubu. Je to samozrejme zase rozhodnutie mestského zastupiteľstva, zase je to otázka techniky. Môže to byť naozaj na prenajme symbolickom, kde povedzme dobre, tak naša skrytá dotácia do fotbalu je v tom, že symbolicky prenajmeme za XY euro štadión fotbalovému klubu, kde keď si to preráta, tak je to nepriama dotácia. Plus teda budeme robiť to, čo sme robili doteraz, že nebude platiť za energie, za všetko, pretože tam mesto do vlastného majetku alebo vlastnej spoločnosti, kde má účasť mesto, môže v zmysle rozpočtových pravidiel dať nejaké prostriedky. Ale hovorím, tých modelov samozrejme sa môže objaviť ešte viac. Ja tu prehlasujem, že ak pán Kováčik povie, že bude perspektívne, tak ako zazmluvil si štadión na 5 rokov, teraz ministerstvo obrany hrať vrcholový fotbal v Bystrici, v Banskej Bystrici, alebo bolo v Povazkej, tak ja dám návrh na rokovanie mestského zastupiteľstva o vyrokovaní ceny, aby mesto Banská Bystrica kúpilo fotbalovú časť fotbalového štadiónu, alebo štadióna na Šťavničkách, lebo je tu jasne napísané, že chcú oddeliť veci, ktoré sa netýkajú fotbalu. Nie je to nejaké strašné to oddelenie, to je len otázka nejakej jednej budovy ako oválu. Ďakujem pekne, prepáčte, ale vzhľadom na to, že je tu ďalšia akcia, musíme ukončiť individuálne ešte raz. Pána Kováčika sme zmykali v tejto téme hodinu, tak nám dajte ešte 10 minút, musíme povedať veci. Ešte teda? No spíste. Pán sektor, myslíte si, že mestskí poslanci sú naklonení tejto myšlienke, aj ktorú teraz prezentujete, že by bolo možné kúpiť prebytku mestského rozpočtu tento štadión? Ak mám ja hodnotiť túto situáciu, myslím si, že áno, pretože nebol problém, aby sme do svojho súčasného majetku investovali, to znamená, že by sme len nadobudli za nejakú cenu majetok, ktorý je možno bonitnejší, ako je teraz náš zimný štadión, do ktorého musíme pchať peniaze, ale pcháme len preto, aby sme boli vôbec spôsobili hrať extraligu hokejovú. To znamená, že tam je rovnaká filozofia. Ak dnes už sme dvakrát dali po 15 miliónov, to je 30 miliónov, prečo by sme, a teraz nechcem zase povedať nejakú cifru, lebo je to predmetom vyjednávania, nedali tieto peniaze, kde nadobúdame majetok, ktorý nie je nezaujímavý pre mesto, aj z hľadiska pozemkov, aj z hľadiska teda toho, čo chceme dosiahnuť. A to je otázka toho, že chceme, aby sa v meste hral vrcholový fotbal. Čiže by to bola len taká, by som povedal, vyrovnaná pozícia. Mne nerobilo veľké problémy presvedčiť súčasných poslancov mestského zastupiteľstva, aby sme investovali do vrcholového hokeja. A do hokeja ako takého, pretože je to stánok hokejový. Spokojný? Ďakujem veľmi pekne individuálne.